fajné, keby teraz omylom vezme to koleso a jebne ho dole. Oj, Sim, pokaj si mňa na toto. Vieňo, gume. Ale páči sa, že hrabe ten koberec. Počkaj, sa snaží páčiť. Nech si dá. Vy mrstal si to jade toho pičovinou. Toto, hej, ale... Dobrú jahodu zajebal, hej. Natočie proste niekto toto. Ja tu už natáčam. Vybukuje. Kokot v rozhlase. Idem išľovať. Máte nožík? Teraz rýchlo štartuj na hlavu. Ten púpar už si myslí, že už sme úplne prijebali. Už tu tak 2 hodiny stokujeme proste do piče. Počúvam koleso hlavne, že máme svietiace ventilky. Na pišťakovú výbuchu. Hrozné biznis plán mi tam začal proste valiť do mňa, že musím nakúpiť. Povedal, že nikto nepovoluje. A mne sa páči, jak on vral, keď bol auto. Prečo sa v tom stane prelieva voda? Kompresor, majú tu zároveň aj sklad, ale hlavne, že to majú vecko. Toyota sa nachádza v servise a ide vám vymeniť pneumatiky, ale sú strašní dríči. Je to hrozná drina. No veď vidím. Auto máme ready a ideme pokračovať v ceste. Žondr sa striha. Pritovať na poriadneho pankača. Ešte raz daj, lebo mi to nezaostrilo. Dosť dobré. A nedrž plyn. Ty kokos. To je brutál. Toto je ten hlavný ťah na Mostár. Toto je ten hlavný ťah na Mostár. Áno, také časy. Alternatívnu makadamskú cestu. Veď práve. Veď práve. Pozri sa ďaleko od mňa. Sem? Počúvaš ma? Tak si mi z celej sily potrieš, že či to je fakt lepšie. Myslím, že sa nikto ani neotočil, lebo to bol...
moc chodí robiť cez víkendy v momente, ak bude hala voľná, neviem čo, bude sa to chcieť. Ale je to úplne super, lebo možno aj proste, to je najlepší spot na pozeranie lietadiel. Kamová toto influencerka budem teraz, si budem domýšľať. Ja rakiu môžem. Čo spať? Rakiu. Tak ideme pre rakiu, dáme si rakie. Konečne! Chcete prehálku? Pohoda. Nedá sa vydržať, čo to je horúca. Páliva do piče. Blázny. Ľadový vode. Tam sa nachádza priehrada, kde sme kempovali, tam sú naše autá. A tu sa nachádzame my. Opa! Je to. Dostala bodefáku, ale sa dala aspoň. Aj v piči. Ide! To je výfuk, to čierne, že? Hej. Brutál. Ešte jak sa to mixuje s tým pieskom všade. To je masaker. To je blázen, ty kokos. Máš len jeden pokos Adam, hej? Však to... Nemám do piči.
Tiež nad tým rozmýšľam. Čím viac ideme z kopca, tým viac benzín vlastním. Kapela 5 na gramček. Stojí, viděl jsem Božďa. Nie, môže kľudne ísť. Ty stojí a nie, on nie. Takže sme tu akože úplne, že od piči dátume proste len tak. Otvoríš fakt kameru? Si s mačkou. Ty narazník už nebudeš sieť? Ideme? Ale už hrabu. Ale idú. Ale došli. Ale viac plynu! Boha. Strašne, dáme sa na to pozrieť, že to teraz tepla. Jak to ide? Tá cesta večer bez rýchlo ubehová, jak nevíš, že taký hľadaj, nič proste, to prečo, že instantne. Preto mi to špeš. Ešte raz fotíš ma? Tretia pumpa. Voda nejde. To veď není. Jo. No, update tripu. Čakáme na druhé auto, pretože sa im nepodarilo deklarovať cigarety a poslali ich naspäť. Za hranicami a vyšťatý. Krásny to deň. To je pohoda. To je pohoda. Čakať na auto, ktoré musí sa vrátiť do Bosny a znova do Chorvátska. Nám sa podarilo predsliť kratom. A tak. Ondrej, povedz nám, jak to prebiehalo. Tož, zastavili nás, museli sme vypratať ruksaky. Ako prvé,
pozrel do jediných dverí, kde bola jediná nelegálna vec. Vytiahol kartom, ale v pohode. Potom pozeral nožíky a pustil nás. Nožíky sa mu tiež nepáčili. Ale tak, prehľadali nám veci a pustili nás nakoniec. Ideme si užívať Európsku úniu. Ste došli tam, Praktickí ľudia. vy ste tí s cigaretami, že? Máte také cigy, my sme si mysleli, že vadí, že Adam fajčí, že jo? Hej, Tak si vlastne povedali, museli sme vyfajčiť posledné 3 driny, čo som...